Konzervovanie potravín bolo pre ľudstvo od dávnych čias na prečkanie dlhej zimy nevyhnutnou činnosťou. Aj keď je dnes na trhu dostatok čerstvých surovín po celý rok, konzervárenské výrobky sú spotrebiteľmi stále žiadané. Konzervovaním potravín podľa predpísaných technológií sa zaoberá kvalifikovaný pracovník, konzervár. Príjem základných surovín, v našom prípade paprík, ich triedenie a príprava na spracovanie, to sú základné činnosti konzervára. Než sa papriky dostanú do fliaš, sú konzervárom na pásoch niekoľkokrát dôkladne kontrolované. 3-krát sa umyjú v čistej vode a pred krájaním sú ešte krátko sparené. Potom už nakrájané papriky putujú k plničke. Tu ešte raz konzervár kontroluje ich bezchybnosť. Naproti na linke sa čisto vymyté 3-litrové fľaše plnia nálevom. Jeho varenie je tiež práca konzervára. Pri plniacej linke je potrebné, aby mal konzervár šikovné ruky, postreh a dobrý odhad. Naplnené fľaše konzervár odváži, aby mali zodpovedajúcu hmotnosť. Teraz môžu fľaše s paprikami pokračovať do sterilizačného zariadenia. Klasickou prácou v konzervárniach je výroba kyslej kapusty. Princíp zostáva rovnaký ako začias našich babičiek. Na špeciálnom zariadení konzervár odstráni hlúb, potom sa očistí hlávka, ktorá celá putuje do strúhadla. Potom zostáva nakrájanú kapustu už len uložiť do prepravných vriec na expedíciu buď priamo k spotrebiteľovi, alebo na ďalší úsek konzervárenského spracovania. V princípe sa táto technológia nezmenila od doby, keď ľudstvo objavilo význam kapusty v našej strave. Len tu v konzervárniach je všetko vo veľkom. V skladoch nájdeme snáď všetky druhy konzervovanej zeleniny. Samozrejme kapustu a papriku, úhorky alebo obľúbený paprikový šalát a ďalšie chutné produkty. Nesmieme však zabudnúť ani na výrobu kečupu. Najskôr si konzervár podľa presnej receptúry pripraví a odváži škrob, cukor a korenie. Za zmenu mu prejdú rukami suroviny na výrobu až 12 tón kečupu. Rajčinový pretlak zriedi vodou a pred ukončením celej prípravy ešte poriadne premieša. Celú takto pripravenú hmotu prepustí potrubným dopravníkom do varne. Až vo varni sa premieňa rajčinový pretlak na kečup s jeho nezameniteľnou chuťou. Na tomto úseku výroby sa vyžaduje, aby konzervár už mal určité skúsenosti. Riadi tu proces varenia a neskôr sterilizáciu. Konečnou fázou výrobného procesu je plniareň. Plniacu linku opäť obsluhuje konzervár. Naplnené fľaše sa zaviečkujú a sterilizujú pri 87 stupňoch Celzia. Zemiakové hranolčeky sú obľúbenou pochúťkou na potravinovom trhu. Aj ich výroba spadá do pracovnej náplne konzervára. Jeho práca v tomto smere spočíva predovšetkým v obsluhe nepretržitej výrobnej linky a v kontrole jednotlivých fáz výroby. Zošúpaných, očistených a nakrájaných zemiakov sú surové hranolčeky presunuté na transportnom páse výrobnej linky do tzv. Blanširovacieho zariadenia. Tu sa krátko povaria pri teplote 80 stupňov Celzia. Po predsmažení hranolčekov v priebežnom smažiacom zariadení vykoná konzervár poslednú kontrolu pred ich hlbokým zmrazením a vyradí každý kúsok, ktorý nezodpovedá kvalite. Hotové hranolčeky putujú okamžite do zmrazovacieho zariadenia. Ešte posledná kontrola a zmrazené hranolčeky už prichádzajú do zásobníkov k baliacim strojom. Teraz už ich stačí zabaliť a obľúbené hranolčeky sú pripravené na okamžité odoslanie k spotrebiteľom. Teraz sme na začiatku linky na výrobu paštét. Výroba hotových jedál a konzervárenské spracovanie mäsa kladú na konzervára z odborného hľadiska vyššie nároky. Musí poznať potravinárske suroviny, konzervárenskú technológiu a potravinárskú chémiu. Pri spracovaní mäsa a hotových jedál sa od konzervára zvlášť vyžaduje, aby mal mimoriadne dobre vyvinutý čuch a chuť.
Do pomletého uvareného mäsa pridá konzervár podľa receptúry odvážené prísady, najmä korenie. To tvorí základ budúcej kvality a chuťových vlastností výrobku. Všetky suroviny sa potom v miešacom zariadení linky miešajú a šľahajú, až vznikne jemný krém. Tégliky naplnené paštétou sú nakoniec prelepené uzavieracou fóliou. Na konci výrobnej linky ich konzervári opatrne naukladajú do kontajnerov, ktorých budú umiestnené do sterilizačného zariadenia. Konzervár nájde uplatnenie v továrniach na výrobu nealkoholických nápojov, džúsov, ovocných a dezertných vín. Tu obsluhuje pomerne zložité automatizované technologické zariadenia. Dozerá predovšetkým na bezproblémový a plynulý chod výrobnej linky. Vedie prevádzkové záznamy a vykonáva rôzne typy skúšok, ako napríklad meranie obsahu cukru alebo meranie kyslosti. Zároveň musí zabezpečiť priebežné zásobovanie linky obalovým materiálom a doplňať zásobníky na etikety. Samostatnou kapitolou v profesii konzervár je výroba detskej výživy. Veľký dôraz sa kladie už na výber tých najkvalitnejších vstupných surovín. Zodpovednosť za zdravotnú bezchybnosť výrobku je tu naozaj mimoriadna. Výrobu obstaráva najmodernejšia automatizovaná linka. Celý proces je riadený počítačom. Od konzervára sa preto vyžaduje dobrá znalosť práce s počítačom a orientácia v špeciálnom softvéri. Nároky na hygienu sú tu mimoriadne. Konzervár musí dodržiavať prísne hygienické predpisy stanovené na výrobu potravín. To však platí vo všetkých konzervárenských prevádzkach. Dôležité je tiež zmieniť sa, že v záujme výroby zdravotne bezchybných potravinárskych výrobkov musí konzervár v pravidelných predpísaných intervaloch dôkladne vykonať hygienicko-sanitačné práce. Profesia konzervára je, čo sa týka rozsahu činností, zaujímavé povolanie. Konzervár pracuje napríklad aj pri výrobe korenia a koreniacich zmesí, kde obsluhuje sústavy čistiacich, odjadrovacích, drviacich, mlecích a miesiacich strojov. Práca konzervára nie je fyzicky náročná a je vhodná pre mužov aj ženy. Existujú však určité zdravotné obmedzenia výkonu tejto profesie. Ide najmä o záchvatové ochorenia, poruchy videnia, ochorenia pohybového aparátu obmedzujúce pohyblivosť alebo závažné nervové ochorenia, ktoré predstavujú určitú prekážku. Preto sa treba o vhodnosti tohto povolania vopred poradiť s lekárom. Možným vzdelaním pre konzervára je stredné odborné vzdelanie s vyučením v niektorom z potravinárskych odborov. Je to profesia vhodná aj na rekvalifikáciu.